Ďalej, neúplnosť v oblasti vykonávania predbežnej a následnej finančnej kontroly pri všetkých druhoch účtovných dokladov, napríklad neuvedenie dátumu vykonania kontroly, čím došlo k porušeniu paragrafu 9 a paragrafu 17 zákona číslo 502 o finančnej kontrole a vnútornom audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a smernice o postupe vykonávania finančnej kontroly v podmienkach mesta. Čiže vykonávanie predbežnej a následnej finančnej kontroly pri všetkých druhoch účtovných dokladov je realizované v zmysle zákona číslo 502 z roku 2001 o finančnej kontrole a vnútornom audite. Výsledky kontroly boli prerokované so štatutárnym zástupcom mesta s pánom primátorom na expozitúre v Prešove a pán primátor prijal 15 opatrení na odstránenie zistených nedostatkov. Ja som vám priebežne sa snažila podať niektoré. To opatrenie je 15, ak by ste chceli, ja vám ich prečítam. Pani kontrolórka ale za chvíľočku bude hovoriť o tom, či sa opatrenia plnia, alebo akom jej úlaha je skontrolovať plnenie opatrení. Takže nechám na vás, ak by ste chceli. Celá správa a opatrenia sú u mňa k nahliadnutiu. Nech sa páči. Ináč, ak môžem ešte, pán primátor, vyjadrili sa pracovníci na zdravie NKU, že je to jedna z kontrol, nemala by som to zase ja hovoriť, ktorá nejako neboli tu také pochybnenia, že nedošlo k žiadnej sprenevere. Takže toto myslím, že by malo byť to, čo by nás malo hriať a tie bežné veci. Dobre, ďakujem pani prednostke. Ono tým neostatku je dosť, ale keďže máme hlukový orgán, príde do všetkých. My sme skoro dodávkové vozidlo odviezli originálom materiálom na expozitúru a potom ten dní sa pracovalo tu na každom detaile. Poviem, takúto vec nám náš neboj pán Demeter, od ktorého sme kupovali to zariadenie. Mali sme s ním dohodu o skladkách, a ja neviem, do, poviem, 36. zaplatí 40 tisíc zo svojho dlhu. Po prvé nemal, a po druhé sa rokovalo už s piatimi záujemcami, obrazne teraz množstvo stromy, že kto ten kúpi a kto preplatí tú jeho splátku nám. No tak nám uletel ten termín jeho prvej splátky, keď sme boli urobili dodatok tú dohody alebo tú zmluvy, no tak nie je nejaký problém, ale jednoducho to uletelo. No samozrejme kontrolný orgán na takéto veci príde. No tak takéto administratívne veci, alebo podsadku pán Kulík by vedel povedať o zhodnoteniu. My sme to dali do nákladov na oprav ten dom, keď sme tam pripravovali bývanie pre tri rodiny, ten Dunkovcov dom. A mali sme to dať do zhodnotenia, no tak to sú veci účtovnícke. Keď raz budeme spoločensky sedieť, pán Žiakuli vám povie, ako pracoval pod napätím v elektrike. Pani kontrolórka, nech sa páči, úplne opatrenie. My sme museli prijať opatrenia, samozrejme do istého termínu a tie sa musia vyhodnotiť, prehodnotiť, takže... Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, v závere tejto správy, ktorú predložila kontrolná skupina NKU, bolo vám doporučené, vám poslancom mestského zastupiteľstva, aby ste mi uložili úlohu, aby som urobila kontrolu plnenia opatrení. Čiže súčasne s prerokovaním tejto správy vám predkladám už aj túto kontrolu, výsledky kontroly, ktoré som urobila od pondelka do včerajšieho dňa, ako sa tieto opatrenia, ktoré boli prijaté, splnili. Takže pani prednostka veľmi podrobne tu hovorila o zisteniach, ktoré našla kontrolná skupina. Možno vám o nich nebudem hovoriť. Ja z mojho hľadiska považujem za také najzložitejšie tie, ktoré boli, aj tu spomínal pán primátor, že sme podľa zákona o účtovníctve vlastne nedával nám verný a pravdivý obraz o majetku. A to tým, že sme zúčtovali tie opravy ako do oprav a nezvyšili sme si o technické zhodnotenie hodnotu majetku, čiže tým sme porušili tie zákony. To je taký jeden podľa môjho názoru najzávažnejšie porušenie. A druhé porušenie je to, že sme poskytli niektoré preddávky, ktoré sme nemali dohodnuté v zmluve. Čiže boli na to prijaté opatrenia, bolo prijatých 14 opatrení konkrétnych na plnenie vytknutých konkrétnych úloh a jedno opatrenie je také, že máme zaslať správu o plnení opatrení do 31. maja. Čiže nepovažujem to nejaké za vážne opatrenie, pretože ak to dneska prerokujeme, tak tú správu odošleme. Teraz by som vám chcela povedať, že ako sa tieto jednotlivé opatrenia splnili. Nebudem ich čítať, ale chcela vám povedať, že tri opatrenia, ktoré boli číslo 1, číslo 2 a 12, ktoré mali uložené úlohy, teda boli s termínom plnenia do 31.12.2009, boli splnené.
Ďalšie jedno opatrenie číslo 14 bolo s termínom plnenia do 31.1. Takisto bolo splnené, boli tam úlohy hlavne pre upozornenia pre tých pracovníkov, ktorí teda urobili vo svojich povinnostiach tie chyby, ktoré boli vytknuté. Ďalších 9 opatrenia, ktoré mesto prijalo, a to opatrenia číslo 3 až 9 a 11, 13, bol určený termín stály. Pani prednostka podrobne hovorila, ako boli prijaté tieto opatrenia, čiže ja som ich prekontrolovala a od tohto roku, od 1.1.2010, sa týmto úlohám, s týmto chybám, ktoré boli, vyhýbame a nenašla som okrem jedného bodu v rámci inventarizácie, a to v oblasti majetku, pozemkov v majetku, a teda pozemkov, kde nám tam často vyčítali, že v dokladovej inventúre nemáme súpis, pretože pri inventúrach je zápis a súpis. Súpis ako jeden z základných materiálov, ktoré musia byť, na ktorom sa robí inventúra, teda každého toho majetku. No a my sme mali iba celkovú rekapituláciu a v celkovej hodnote majetku. Čiže tento súpis mal hovoriť o podrobnejšom každom teda pozemku, jeho metroch štvorcových a teda cene. Čiže toto v tomto období hodnotím ako plnenie priebežné, pretože dostali sme alebo objednali sme si z našej spoločnosti Kora, ktorá nám zabezpečuje programové vybavenie, aby nám aj takýto programové vybavenie teda dodali, a v tomto teraz naša nová pracovníčka na tom pracuje. Čiže toto jedno opatrenie hodnotím ako, ale iba z časti celkových inventúr, ako priebežne plnené. Ostatné opatrenia sú splnené a takúto správu podávam ako súčasne splnenie opatrení, ktorú dáva vedenie mesta, primátor mesta, aj tú moju správu. A poprosím vás, aby aj v uznesení bolo teda zabezpečené, pretože najvyšší kontrolný úrad si to žiada, aby ste vy o tom vedeli, a teda aby ste tú moju správu teda zobrali na vedomie. Ďakujem vám, som pripravená na vaše otázky. Ďakujem. Pani kontrolórke. Ešte raz, celá správa je u pani prednosti, hoci to vyslalo poslancov, pani poslanky, nemôžete sa pozrieť. Tu sa hovorilo bez mien, tam nájdete, teda menujte, v čom sa našli administratívne nedostatky. Keď budete chcieť, pohodlite. Sú nejaké dotázky, otázky? Keď nie sú, ďakujem. Prejdeme k časti majetkoprávnej. Pán Boleš dnes absolvoval ešte kvôli dvom šestnáctinám cestu do Prešivca. Majetkoprávne veci sú neuveriteľná vec. Vývoj programu sociálneho centra.